Rozhodujúce momenty a tipérske milióny vám prináša Niké. Niké je tipovanie. Futbalovú show plnú zábavy ti prináša Tipsport. Komunita tipérov. Tie najvzrušujúcejšie futbalové momenty a štedrú stávku bez rizika za 70 eur ti prináša Fortuna. Tento program vám prináša Typosbet. Športové stávky od Typosu. Futbalová hudba rozumie každý. Bónus 5 eur na každý deň a 35 eur pre nových tipérov bez rizika, lebo Tipsbet je výhra. Si pri 10:00 vždy začarujeme. Hviezdny prach, čokotresk, radosť letí ako blesk. Niektoré kúzla vás vždy prekvapia. Tadá! Sú tu Kinder Cards, dve tenké, chrumkavé oblátky s mliečnou a kakaovou náplňou. Kinder Cards, oblátka plná kúziel pre vaše deti. Toto je Dávid, sympaťák, rád chodí medzi ľudí. Čo to máš na ruke? To na baby moc neplatí. Jedine, že by to jednoducho platilo. Už som myslela, že niekoho máš? Mám. mBank. Majte ho aj vy. Platte jednoducho a zažite pocit víťazstva. S platobným prstenom, ktorý získate ako jedny z prvých. mBank. Veľké malé víťazstvá. Prepáčte, prosím, na čo tu všetci stojíte? Na pomaranči, teta. Na pomaranči. Už zase? 4, prosím. Jameson Orange stojí za to. Svieži ako pomaranč, chutný ako Jameson. Televízor? Máme. Internet? Máme. Eddie? Objavte aj vy novinku od Digi. Televíziu cez internet. Digi. Nové žuvačky Mentos s vitamínmi. Buď fresh a naskoč na sviežu chuť žuvačiek Mentos s vitamínmi. Yes to fresh. Namrazený. Od začiatku do konca. Nový Jägermeister Orange. Otvorí všetky tvoje chute. Je jemný. Ovocný. Chuť, ktorú chceš zdieľať. Nech si kdekoľvek. Jemný a ovocný. Nový Jägermeister Orange. Život je plný rôznych nečakaných situácií. Aby si bol úspešný, musíš trénovať a byť v strehu. Neustále musíš pracovať na svojej stratégii. Ups, niekedy ti to možno úplne nevíde. A inokedy zaskoruješ na dočakávanie. Ale hlavné je, že sa nikdy nevzdáš. Stav si teraz za 70 eur úplne bez rizika. Fortuna praje tým, ktorí chcú víťaziť. My Slováci sme lepší, ako si o sebe myslíme. Tak buďme hrdí na kvalitu, ktorú tu máme. Na kvalite nám veľmi záleží. A že to myslíme naozaj vážne. Garantujeme vám, že ak nebudete s tovarom spokojní, vrátime vám peniaze. Máme pre vás aj cenový šok na stredu. Chladenú bravčovú krkovičku bez kosti, kilogram za skvelých 5,39 €. Bila, v kvalite sa vyznáme. Pocíť silu inšpirácie. S
každého kúpeného produktu značky Jesa venujeme počas júna 20 centov na pomoc proti menštruačnej chudobe. Hubert. Keď život chutí. A teraz kúp Hubert Club a vyhraj dovolenku na Maldivy alebo ďalšie skvelé ceny. We have a slight problem. Thierry has eaten all of the Lays. Let me fix it. Do you have any Lays? We don't have any. No Lays. No game. No, that's empty. We don't need that. Hey! Finally! Finally. Please, calm down. Alfred si založil účet pre zelenší svet bezpapierovo, pretože chce mať krajšie Slovensko. A aj bonus až do 60 eur. Založte si účet pre zelenší svet. Kvôli prírode, aj pre seba. VUB banka. UV žiarenie nie je vidieť, ale môže poškodiť pleť. 4 týždne sme testovali našu rutinu. Vitamín C, rozjasňujúce supersérum a SPF Fluid. Korekcia, ochrana, zdravo vyzerajúca pleť. Už takmer nevidím tmavé škvrny na tvári. To rozjasnenie je wow. Nová rutina Vitamín C. Od Garnier. Prirodzene. Na každú príležitosť sa pripravíte vo First Day. Obchode na jednotku. Užite si tú pravú letnú párty teraz aj s cenami na jednotku. Prvá slovenská whisky Nestville teraz aj s pohárom iba za 12,99. K tomu lahodná talianská káva Lucafé, rôzne druhy s 15% zľavou. Alebo neobyčajne jemný gin Henrix za 29,99. Cestovanie za exotikou nikdy nebolo komfortnejšie. Leďte priamo z Bratislavy moderným Airbusom A330 s možnosťou business class a vychutnajte si rytmy salsy na Kube. Objednáte u vášho predajcu alebo na Kartágo.sk. Zoolením. Laco, to už by stačilo. Poď si ľahnúť. Live kasíno so živými krupiermi u vás doma alebo kdekoľvek chcete. Tipsport. Love Island sa vracia späť a jeho súčasťou môžeš byť aj ty. V show, ktorá už spojila nejeden pár. Na teba čaká more romantiky aj kopec zábavy a šanca odniesť si spolu s láskou aj fantastickú výhru. Prihlás sa hneď teraz na Markíza.sk /casting. Love Island čaká práve na teba. Vítajte, krasavice. Dobré jitro. Vyrastali ste s nimi. Jsme tady. Krásné. Smiali ste sa na nich. Já bych ženská, poslal bych se z fleku k vodě. Prežívali ste s nimi ich osudy. Tak to je na poste, pane císař. Já jsem v invalidním důchodu. A teraz ich môžete... Utekajme, už ide. Sledovať znovu. Člověče, ty máš někdy nápad, že je tě na holku škoda. Vy ma nerozumiete. Minule mi plávala vo vani táto kačička. Notoricky známe hlášky. Kdyby hloupost nadnášela, tak se tady budete vznášet jako holubička. A príbehy, ktoré nikdy nezostanú. Nahlas úpí. Vy mi to dosvědčíte. Dolétal jste kouba. Někdy se dá u vás mluvit i o inteligenci. V spoločnosti českých a slovenských legend. Už od 15. júla na novej televíznej stanici Markíza Klasik. Veľké mesto priťahuje veľké zločiny. Adamce někdo zavraždil. Počkali se na něj a usekli mu ruce. Víte o někom, kdo by chtěl vašeho manžela zabít? Našťastie je tu vytrvalý tím. Takže to nebyla náhoda? Možná dokonce profik. Ktorý odhalí každého vraha. Máš na krku 2 vraždy. Důkazů máme dost. Zločiny inšpirované skutočnými prípadmi. Koukej to vybalit. Uvidíš, jak se ti uleví. V premiére krimiseriálu. Říkám pravdu. A já si myslím, že lžete. Policie, žůj! Si děláš srandu. Já se prostě žádnému vrahovi omlouvat nebudu. Tečka. Kriminálka Anděl vo štvrtok o 21:55 na Markíze. Vždy pretáčal na brucho?
V detstve ju mal sexuálne zneužívať bratranec. Koľko ste mali rokov? 6. Viem, že som krvácala niekoľkokrát a povedal, že som sa počúrala, tak mi muselo vyprať oblečenie. Viac v Reflexe vo štvrtok o 17:25 na Markíze.